Ja začnem hneď takto z kraja tým vlastne, čomu sa venujem. To vlastne environmentálna filozofia, environmentálna politická filozofia. Tá základná premisa je, že ten rozvrat planetárneho systému, v ktorom žijeme, ktorý je vlastne jediný priestor, v ktorom môžeme žiť, je do veľkej miery spôsobený konkrétnymi politikami. Je spôsobený tým, ako máme nastavený ekonomicko-politický systém a jeho ciele. A to znamená, že je to spoločenská a politická otázka. Ale aby bolo jasné, prečo sa ako filozofi tomu venujeme, budem veľa času venovať popisu stavu planetárneho systému a trendov, ktoré sú v tom planetárnom systéme. Lebo to veľa ľuďom nedochádza, že kde vlastne sme. A to je ten problém. Takže kde sme? Samotné OSN hovorí o tom, že čelíme trojitej kríze. To klimatická kríza, kríza biodiverzity, kríza znečistenia. A tie krízy sa navzájom umocňujú a podporujú. To je také veľmi hrubé triedenie a za chvíľku budem hovoriť o koncepte antropocenu, ktorý uvažuje o 9 kľúčových parametroch planetárneho systému, ktoré vôbec umožňujú život človeka ako živočíšneho druhu na Zemi. A budete vidieť, že je to omnoho komplexnejšie. Čiže stále sa hovorí o udržateľnom rozvoji, dokonca u nás sa stále používa ten pojem, ktorý niekedy v 80. rokoch niekto zle preložil ako trvalo udržateľný. V planetárnom systéme nie je nič trvalé. To je základný problém, že pokiaľ si ako prvý pojem postavíme premisu, ktorá odporuje základným prírodným zákonom, tak jednoducho všetko ďalej už nám bude vychádzať zle. Mám tu 2 citáty od 2 významných autorov spájaných s environmentálnym filozofickým myslením. James Lovelock hovorí, udržateľný rozvoj jednoducho znamená rast. Ako prestaňme si to obkecávať, prestaňme to malovať na zeleno. Rast znamená rast výroby, rast spotreby. Každá výroba potrebuje zdroje, čokoľvek vyrobíme sa stane odpadom. To je proste základný fyzikálny zákon, z toho nevieme vyskočiť. Nevieme tvoriť ex nihilo, čokoľvek je vyrobené, zanecháva svoju environmentálnu stopu. Latour, francúzsky filozof, komentoval to prijatie Parískej klimatickej dohody v roku 2015 týmto citátom, ktorý som z neho vybral. Pokiaľ naozaj chceme zachovať život na Zemi, tak musíme opustiť tie predstavy o raste, pretože momentálne sme v situácii, že krajiny, ktoré rastú na úkor niekoho iného. Tam, kde je blahobyt, ten blahobyt je zaplatený zhoršovaním životného prostredia, zhoršovaním sociálneho prostredia iných krajín. Čiže treba si povedať, ten tzv. Rozvinutý svet je rozvinutý pretože brutálnym spôsobom niekoľko storočí vykoristuje ten svet, ktorý označujeme za zaostalý, alebo nerozvinutý, alebo rozvojový, lenže on je taký, pretože tá západná civilizácia ho jednoducho roky vyciciava. Čiže čo je to environmentálna politická filozofia? Veľmi, veľmi rýchlo to, čomu sa vlastne ja odborne venujem. Tá vychádza vlastne z nejakých základných premiss. Všetky ľudské aktivity majú environmentálne predpoklady. Problém je, že naše ekonomické a politické teórie proste tento základný fakt ignorujú. Životné prostredie, väčšina teórií, podľa ktorých je organizovaná spoločnosť, proste berú ako samozrejmosť. A všetky ľudské aktivity majú environmentálne dôsledky. Akákoľvek ľudská aktivita vplýva na životné prostredie, miestne, regionálne, celosvetové. Zasa toto vôbec neberieme do úvahy. Väčšina teórií a väčšina konceptov, väčšina právnych systémov to jednoducho ignoruje. Neberie to ako niečo, s čím sa musí počítať. To znamená, že existencia forma akéhokoľvek politického systému je determinovaná buď geografickým, ale dneska používame pojem environmentálnymi podmienkami. V európskom myslení táto myšlienka zaznela v 18. storočí, teda v 16. u Montesquieuho, v 18. u Rousseaua. Oni si boli vedomi toho, že na to, aby sa niekde mohla rozvíjať civilizácia, musia byť na to vhodné podmienky. Lenže v európskom myslení, v západnom myslení neskôr prevážila myšlienka rozvoja, myšlienka pokroku, ktorá počítala s tým, že všetky obmedzenia prekonáme technológiami.
A nepočítala s tým, že tie technológie budú vyžadovať ďalšie zdroje a budú produkovať ďalšie formy znečistenia. A jednoducho to, čo chýbalo v tej základnej rovnici, to sa nám teraz vracia. Čiže o čo nám ide? Zosúdiť teóriu a prax spoločnosti, politiky, práva a ekonomiky s možnosťami planetárneho systému. Existuje koncept planetárnych hraníc. Latour hovorí o novom klimatickom režime, v ktorom sa už fakticky nachádzame, alebo teda v prírodných vedách, vo vedách o systéme Zeme vznikol koncept antropocénu, o ktorom budem teraz trošku hovoriť. Čiže javy spájane s antropocénom, ja som už teda avizoval, že tá trojitá kríza, s ktorou pracujú organizácie OSN, je ešte takým zjednodušením. Samozrejme, zmena klímy je jeden z hlavných faktorov, dá sa povedať, že je najviditeľnejšia a už ju cítime. Masové vymieranie živočíšnych a rastlinných druhov, to je tá kríza biodiverzity. Len na vysvetlenie, ubúdajú rastlinné a živočíšne druhy. My nevieme, pod akú úroveň môže klesnúť biodiverzita na to, aby bola zachovaná schopnosť nášho poľnohospodárstva produkovať potraviny pre ľudstvo. Čiste utilitárna rovina, teraz sa nebudem púšťať do ontologických, morálnych a ďalších. Tým, že sa zvyšuje koncentrácia CO2 v atmosfére, za chvíľku vám to ukážem, tak rastie acidifikácia morí. Jednoducho to CO2 je absorbované morskou vodou, mení sa pH morskej vody. Tretina svetovej populácie žije priamo z morských živočíchov a tie živočíchy začínajú vymierať, pretože tá kyslá voda a teplá voda, o tom budem tiež hovoriť za chvíľku, vlastne znemožňuje život tak, ako sa v moriach vyvinul. Deforestácia, dezertifikácia, degradácia pôdy. Kolegovia z Poľnohospodárskej univerzity v Nitre hovoria, že pokiaľ budeme pôdu využívať takým spôsobom, ako ju využívame doteraz, tak máme ešte 50 úrod. Potom sa pôdy v strednej Európe stanú neúrodnými, stanú sa púšťami. Napriek tomu poľnohospodárstvo postavené na priemyselných prístupoch a chemických hnojivách je ďalej vlastne podporované a je považované za jediný možný spôsob, ako uživiť väčšinu populácie. A samozrejme to poľnohospodárstvo je jeden z významných zdrojov znečistenia vody, pôdy a aj ovzdušia. To už hovorím o tom znečistení a vyčerpaní zdrojov pitnej vody. Tá nadspotreba pitnej vody je šialená. Sú krajiny, v ktorých sa za posledných 10-20 rokov vyčerpali zdroje vody, ktoré boli v danej krajine k dispozícii od poslednej doby ľadovej. Vydržalo to 10 000 rokov a posledných 20 rokov intenzívneho využívania tie zdroje vyčerpalo. Jedna z príčin občianskej vojny v Sýrii bolo práve toto. Nadspotreba vody a vlastne de facto znemožnenie života, ktorý v daných oblastiach fungoval niekoľko tisíc rokov. Narušenie planetárneho biochemického cyklu dusíka a fosforu, to je jeden z dôsledkov toho chemického poľnohospodárstva. My sťahujeme z prírody, z atmosféry dusík, vyrábame z toho dusíka tie hnojivá, tie tlačíme do pôdy. Bez toho by sme nemali také veľké výnosy, neuživili by sme 8 miliard ľudí, ale to znečisťuje pôdu, vodu, jednoducho to, čo fungovalo v nejakom cykle po miliardy rokov, sme my za necelých 150 rokov chemického poľnohospodárstva úplne rozhasili. A vlastne nevieme, aké to má dôsledky z toho dlhodobého hľadiska. No, znečistenie, o tom asi netreba nejak hovoriť. A už som to naznačil, všetko, čo vyrobíme, a ešte popri tej výrobe produkuje znečistenie. My sme stále v tom nastavení, dokonca ešte aj v jazyku to máte, že je to pre ňoho vzduch, alebo teda vyletí to hore komínom, tým je to vybavené. No ale skúste takýmto spôsobom uvažovať s zapnutým motorom v garáži a hneď zistíte, že ako len tak niečo vypúšťať do vzduchu sa toho problému nezbavíte. On sa vám vráti v mnohých podobách a v tej garáži veľmi rýchlo. No a nadspotreba obnoviteľných, neobnoviteľných zdrojov, to je vlastne jedna z prvých intencií environmentálneho myslenia od 70. rokov. Prvá správa Rímskeho klubu vystrašila celý svet, lebo presne v 70. rokoch s výpočtovými metódami, ktoré vtedy boli k dispozícii, vypočítali, že pokiaľ bude spotreba tohto všetkého raz takýmto tempom, tak okolo roku 2050 už nebudeme mať čo spotrebovávať. A zase sa vrátime k tomu. Planéta Zem je uzavretý cyklus, je to uzavretý systém
a už v 60. rokoch vznikol bonmot, ktorý sa často cituje, počítať s trvalým nekonečným rastom niečoho v uzavretom systéme môže iba ekonóm alebo idiot. A jednoducho my máme všetky ekonomické systémy, všetky ekonomické politiky nastavené na rast. Toto si treba uvedomiť. Základné nastavenie ekonomicko-politického systému, v ktorom žijeme, ignoruje základné fyzikálne zákony. Môžete riadiť auto, lietadlo, loď ignorovaním fyzikálnych zákonov, ale väčšinou iba chvíľu. Prvá zakrúta vám ukáže, že môžete ľudské zákony porušovať, ale nie fyzikálne. No a toto je graf z roku 2023, a to zdôrazňujem, pretože tie veci sa vyvíjajú strašne rýchlo. To je graf zo štúdie, ktorá hovorí o tých hraniciach planéty Zem. Je to vlastne to, o čom som vravel v rámci antropocénu. Všetko, čo je červeným, je nad udržateľnú zónu. Čiže 7 z 9 kľúčových parametrov existencie planetárneho systému je prekročených. A čo sa týka tej biosféry, alebo teda biodiverzity, tak tam sme vysoko nad tým, čo by sa dalo považovať za udržateľné. Keď budeme planetu ako celok považovať za živý organizmus, tak teraz použijem prirovnanie z medicíny. Pokiaľ vám bude zlyhávať 7 z 9 základných funkcií vášho organizmu, tak budete ležať na iske a bude sa 10 ľudí starať o to, aby ste sa dodýchali do najbližšej hodiny. To je stav planetárneho systému z roku 2023. A odtedy sa veci v mnohom zhoršili a my sa stále tvárime, že problém je nízky hospodársky rast. To je situácia človeka, ktorý má horúčku, ktorému kolabuje pečeň, obličky, má srdcovú arytmiu a namiesto toho, aby ležal v posteli, tak sa dožaduje svojho koňačíku, cigaretky a chce ísť na ďalší žúr. Tak v tom sme ako planetárny systém. Toto je koncentrácia CO2 v atmosfére za posledných 800 000 rokov. Biológovia hovoria, že človek ako živočíšny druh sa vyvinul niekde tu. A živočíšny druh toho človek dnešného typu. To znamená, že značná časť ontogénézy nášho druhu prebiehala v nižšej koncentrácii CO2 v atmosfére. To znamená, že nielen naši predkovia dýchali, ale aj jedli a pili potravu, vodu, ktorá bola v inom chemickom prostredí, než akom žijeme my. Tu sme boli v roku 2011 a sme tu. Ak by koncentrácia čohokoľvek vo vašom krvnom obehu takýmto drastickým spôsobom vyletela, v geologickom čase je to v podstate zlomok sekundy, tak skolabujete. Čo sa stane s planetárnym systémom, keď sme urobili toto a ten rast, koncentrácia CO2 v atmosfére sa zrýchľuje. Už sú štúdie, ktoré poukazujú na to, že má to vplyv na človeka, má to vplyv na zdravie. Máme vyššie koncentrácie CO2 v krvi, než väčšina generácií pred nami. CO2 ovplyvňuje naše kognitívne schopnosti. Keď by ste náhodou pracovali v bani, alebo v ponorke, alebo v lietadle, alebo v kozmickej lodi, vždy budete mať so sebou identifikátor, ktorý vám začne pípať, že máte príliš vysokú koncentráciu CO2, musíte s tým niečo robiť. Pretože ak sa nadýchate príliš veľa CO2, tak vás to hodí do letargie, prestanete rozmýšľať a skôr, než sa udusíte, tak prestanete vnímať realitu okolo seba. Sú mnohé štúdie, ktoré ukazujú, že kognitívne schopnosti študentov v znečistených oblastiach významne klesajú a celosvetovo sa to vlastne prejavuje. Jedna z teórií hovorí, ten pokles inteligencie, priemernej inteligencie populácie je možno jeden z dôsledkov tohto. Aby sme to teda sa vrátili do toho času, ktorý je nám tak pochopiteľnejší, priateľnejší, toto je posledných 20 000 rokov. To je tá priemerná teplotná anomália, čiže tu niekde sme v dobe ľadovej, tu končí doba ľadová. Najrýchlejšie oteplenie počas posledných niekoľko stoviek tisíc rokov od 0,93 stupňa za 1000 rokov.
My sme za 100 rokov vzrástli o 1,5 stupňa. Toto znamenalo totálny rozvrat spoločností, ktoré vtedy žili a trvalo ďalších niekoľko tisíc rokov, kým sa prispôsobili a začali nejako fungovať. Tu niekde sa stávajú pyramídy. A teraz vidíme, že v roku 1698 bol vynájdený párny stroj. Na veľkom sa začalo ťažiť uhlie, začalo sa produkovať emisie CO2. A keď zoberieme celú ontogenézu 5 miliónov rokov primátov až teda na človeka, tak naozaj toto je z evolučného hľadiska anomália. Civilizácia je z evolučného hľadiska anomália. Je teraz otázka, že či obdobie, v ktorom sa civilizácia dokázala vyvinúť, dokážeme tú civilizáciu udržať v úplne inom klimatickom systéme, než v akom vznikla. Väčšina živočíšnych druhov nedokáže prežiť v inom klimatickom, biologickom prostredí, než v ktorom sa evolučne vyvinula. No a tu, aby sme to teda videli za vlastne tých posledných 2000 rokov, teda to je tá doba, ktorú vieme historicky pokryť, tak zasa vidíme, ako tie veci spolu súvisia. Koncentrácia CO2 v atmosfére, globálna priemerná teplota a hladina morí. Vidíme, že kdesi okolo roku 1850 sa stalo niečo, čo úplne zmenilo tie vývojové trendy. A my sme teraz v situácii, že o tom niečo vieme, ale tvárime sa, že ako keby sa nás to netýkalo. Aby som vám teda ukázal, čo to teda znamená, hovorí sa, že, alebo vedci hovoria, že v súčasnosti na Zemi prebieha 6. masové vymieranie živočíšnych a rastlinných druhov v dejinách planéty Zem. Toto sú všetky tie predchádzajúce. Tu vidíte teda tú časovú os a tu vidíte nárast teploty. Ako rýchlo narastala teplota, tak rýchlo vymierali živočíšne a rastlinné druhy. No a my sme niekde tu. Tieto eventy sa z nich planéta biologicky spamätávala niekoľko miliónov rokov a nebol to taký prudký skok ako to, čo sme my vyrobili. Tam vidíte to percento zaniknutého života. Planéta Zem z pohľadu, ktorý sa často nezobrazuje. Pretože to je Tichý oceán. Na to sa veľmi často zabúda, obzvlášť v krajinách ako je Slovensko, ktoré nehraničia s morom, alebo teda nemajú prístup k moru. 71% povrchu planéty tvorí more. Tvorí oceán, tvorí voda. To je úžasná vec, bez toho by tu nebol život. Lenže voda je materiál, ktorý absorbuje obrovské množstvo tepla. A po väčšinu času priemyselnej revolúcie oceán fungoval ako chladič. Tí, ktorí si pamätáte na to, ako fungovali staré Škodovky, keď sa chladič prehreje, tak začne namiesto chladenia ohrievať. A to je to, čo sa momentálne deje. Predvčerom bola zverejnená správa Svetovej meteorologickej organizácie za rok 2025 a tá hovorí, že doposiaľ oceán absorboval 91% tepla, ktoré sa zachytilo na planéte kvôli klimatickej zmene. Toto je graf, ktorý ukazuje priebeh priemernej teploty svetového oceánu od roku 1979. Odtedy sú tie merania robené družicami, takže sú pomerne veľmi presné. Tá oranžová je v roku 2023. Vtedy prvýkrát v dejinách meraní vybehla teplota nad 21 stupňov. Dlho oceanológovia považovali nemožné, aby priemerná teplota svetového oceánu vystúpila nad 21 stupňov. Stalo sa to a na pomerne dlhú dobu, na dobu niekoľkých týždňov v roku 2023. Toto je teda tohtoročná krivka, už sme vyššie, než sme boli v tom rekordnom roku 2023. Čo to znamená? Veľká teplota oceánov znamená obrovský výpar. Obrovský výpar znamená veľké hurikány, veľké prívalové dažde v niektorých oblastiach sveta.
v iných oblastiach sveta obrovské vlny horúčav a sucha. Dostávame sa do situácie, kedy sa z chladiča stáva radiátor, ktorý nevieme vypnúť. Toto je text, ktorý vyšiel v roku 2019. Dôležitý je z viacerých hľadisk, ale teda zdôrazňuje, že klimatická nika, v ktorej sa vyvinul človek ako živočíšny druh, je medzi 11 až 15 stupňov. To je priemerná teplota planéty v priebehu roka. A prečo o tom hovorím? Lebo toto je zasa graf, ktorý ukazuje priebeh teploty vzduchu v priebehu roka. A teraz pozrite sa, tu je tých 15 stupňov. Toto je to rozmedzie, v ktorom sme sa ako živočíšny druh vyvinuli a fungovali. A s každým zvýšením sa rozširuje to obdobie roka, v ktorom prekračujeme tú priemernú teplotu, tú klimatickú niku, v ktorej sme sa ako živočíšny druh vyvinuli. Čiže ten trend je tiež jasný, rovnako teda to pochádza z meraní z družíc. Obidva tieto grafy som, myslím, minulý týždeň sťahoval zo stránky na dennej báze, sa to obnovuje, ak vás to zaujíma, môžete si to sledovať. Vidíte, že tie trendy, opäť sme teda v ďalšom rekordnom roku. Tá správa Svetovej meteorologickej organizácie, ktorú som spomínal, hovorí, že posledných 11 rokov za sebou sú všetky rekordné. Všetky prepisujú ďalšie a ďalšie rekordy. Čiže sa k tomu dostaneme. Čiže je viacero organizácií, ktoré sa venuje meraniu tých teplôt. Toto je jeden z výstupov. Vidíme, že teda od toho roku 1850 tá teplota kontinuálne rastie. V podstate už sme nad tým 1,5 stupňa, čo teraz sme sa v Parískej klimatickej dohode zaviazali, že teda nedopustíme prekročenie tej teploty nad túto hodnotu. Keď teda sa na to pozrieme z iného hľadiska, tak vidíme, že to sú tie rekordné roky. Toto je ten rok 23, 24, rok 25, veľmi blízko tomu priemeru. Dôležité ten trend. To, čo sa môže bezprostredne dotýkať Európy, je zastavenie alebo spomalenie golfského prúdu, čo by paradoxne pre Európu znamenalo pokles priemernej teploty možno až o 10 stupňov, čo by fakticky znamenalo znemožnenie poľnohospodárstva v Európe, tak ako ho poznáme. My nevieme, ako na toto reagovať, respektíve ako politický systém nemáme mechanizmy na identifikovanie takýchto typov hrozieb. Toto je správa OSN z asi 2 mesiace dozadu, ktorá teda hovorí o tom, že do roku 2050 je veľmi pravdepodobné, že ten nárast úmrtí, predčasných úmrtí v dôsledku vln horúčav dosiahne toto číslo, hlavne teda pri staršej populácii. Čo zasa Európa, ktorá má pomerne vysoký priemerný vek a tá tendencia starnutia je pomerne veľká, tým bude zasiahnutá veľmi, veľmi významne. Čiže to je jeden z tých dôsledkov, ktoré bezprostredne im budeme čeliť. V podstate OSN uvádza, že v tých posledných rokoch v Európe na dôsledky vln horúčav zomrelo priemerne 380 000 ľudí ročne. A to je Európa, oblasť sveta s relatívne vysokou mierou zdravotnej starostlivosti, sociálneho zabezpečenia a tak ďalej. A ukážem vám potom nejaké teplotné anomálie v iných krajinách. V Indii nikto takú štatistiku ani nevedie. Prosím? No, áno. Áno. Afrika je veľmi problematická. Samozrejme, tam je rozdielna geografia, ale Egypt je krajina, ktorá už 20 rokov žije za limitami rastu. 100 miliónov obyvateľov, ktoré vlastne nie sú schopné dopestovať potraviny ani vodu pre miestnu populáciu. Čiže
čím väčšia populácia a čím väčšia záťaž životného prostredia, tým väčšie dopady to na tú spoločnosť bude mať. Tam, kde sú relatívne riedko osídlené krajiny, alebo teda táto stredná Afrika, tam má pomerne vysokú nadmorskú výšku a sú tam vlhké lesy, tak tam tie dopady nie sú až také veľké, ako v tom Egypte, ktorý jeden z dôvodov, prečo došlo k tzv. Arabskej jari, bolo presne to, že tie krajiny už neboli schopné dovážať dostatok potravín pre svoju populáciu. Áno, tam... no, takto, hej, to je veľa krajín, v ktorých tie údaje sú veľmi problematické. Hej. Ten Sudán je polopúštna krajina, ale vzhľadom na Egypt je zasa riedko osídlená. Čiže tam, keď sa tá populácia vie rozprchnúť, tak má väčšiu šancu na prežitie, ako keď v 20-miliónovej Káhire tí ľudia nemajú kam odísť. Hej. To je proste dané aj takýmito faktormi. No a to sú tie extrémy, o ktorých som hovoril. My to tak v Európe nie celkom vždy vnímame, ale to je apríl roku 2024, tak to sú tie teplotné extrémy, ktoré boli v Afrike, ale napríklad už aj v Stredomorí. Lebo hovorím o tých priemerných teplotách. Priemerná teplota stúpla 1,5 stupňa, no ale v praxi to znamená toto. Mexico City, asi 20 miliónová metropola, 51 stupňov. Krajiny, v ktorých sa teraz dokonca ničia jediné zdroje vody, odsolovacie zariadenia, tak tie už roky čelia takýmto teplotám. A to bol ešte len máj, to sme nehovorili ešte o auguste. No, čo to znamená? Tí ľudia odtiaľ budú odchádzať, pretože nebudú mať inú voľbu. Buď tam zostanú a umrú, alebo sa pohnú. Je iná štúdia, myslím, že tu nemám, ale toto je iný extrém. Aj my, keď sú tie horúčavy, čakáme, že v noci sa trošku ochladí, aby sa dalo žiť. V Najdili 19. júna 2024 neklesla teplota v noci pod 35 stupňov. A to už aj na Indiu je akože... A to bolo po takmer 9 týždňoch teplot, ktoré boli vysoko nad 40 stupňov. Čiže tam tá populácia čelí niečomu, čo si my nevieme predstaviť. Pri teplotách nad 50 stupňov väčšina plodín, ktoré živí ľudskú populáciu, jednoducho prestáva rásť. To obilie zhorí na poli, doslova zhorí na poli. Čiže, a samozrejme, nemôžete pracovať pri 50 stupňovej teplote na poli, to sa nedá. Ale zrovna v krajinách, ktoré sú existenčne závislé na klasickom poľnohospodárstve, nie industrializovanom, sa takéto teploty objavujú. Samozrejme, vždy pri tom vznikne tá otázka, že kto za to môže, kto je zodpovedný za to. No a samozrejme sú to krajiny, ktoré mali alebo majú najrozvinutejší priemysel a najväčšiu spotrebu fosílnych palív. Takže tie Spojené štáty americké a vlastne vzhľadom na veľkosť populácie a územia Veľká Británia sú vlastne tí najväčší. To sú tie dielne sveta, no a tak ako sa postupne priemyselná výroba z Európy a Ameriky presúvala do Číny, no tak ten pohľad tomu dáva jasne vidieť. A samozrejme, toto je len otázka CO2. Prečo Británia, prečo Spojené štáty americké? Pokiaľ máte najväčšiu flotilu, pokiaľ máte ekonomiku založenú na globálnom obchode, tak musíte neustále v chode udržiavať tisíce lodí, tisíce lietadiel, zásobovať 800 vojenských základní po celom svete na dennej báze znamená, že máte neustále vo vzduchu tisíce lietadiel, tisíce lodí. Všetky spaľujú fosílne paliva, všetky produkujú emisie. Spojené štáty americké si ešte v roku 1991 na konferencii v Rio de Janeiro vymohli, že emisie z vojenských aktivít sa nebudú vykazovať a nebudú sa zahrňať do sumárov tých emisí. Čiže realita potom je taká, že vlastne všetky predpovede sa ukazujú ako podhodnotené oproti realite, pretože samozrejme, keď to nevykazujú Spojené štáty americké, tak to nevykazuje žiadna krajina. A ten odhad je, že US Army vyprodukuje toľko emisí ako Portugalsko. To znamená ako
priemyselne rozvinutá krajina s 10 miliónmi obyvateľov. Koľko produkujú potom armády iných krajín, to nevieme. Zase sú to len odhady, ale jednoducho ukazuje sa, že tých emisí sa do ovzdušia dostáva o mnoho viac, než oficiálne vykazujú jednotlivé krajiny. A to, čo sa deje vlastne posledný mesiac, ten útok na Perziu a aj vzájomné ničenie rafinérií v tej rusko-ukrajinskej vojne znamená, že do atmosféry sa dostáva o mnoho väčšie množstvo emisí, než by sa pri bežnej ekonomickej činnosti dostalo. Takže tá situácia sa bude zhoršovať a bude sa zhoršovať skokovo, už len kvôli týmto konfliktom. No a ja som naznačil, že teda tie emisie a teploty stúpajú napriek tomu, že teda sme mali mnoho klimatických konferencií, prijali sme Kyotský protokol, Parížskú klimatickú dohodu. Vidíte, že na tom trende sa nezmenilo nič. Čo znamená, že žijeme v ekonomicko-politickom systéme, ktorý nie je schopný adekvátne reagovať na vedecky podložené hrozby. To je diagnóza, ktorá môže viesť k tomu, že jednoducho ľudstvo v podobe tak, ako ju poznáme, v organizácii nejakého globálneho spoločenstva zanikne, pretože pracuje so softvérom, ktorý nie je schopný identifikovať reálnu hrozbu. Vidíte, že v situácii, kedy reálne hrozí, že bude tretina planéty neobývateľná, už v roku 2017 vyšla štúdia, ktorá hovorila o tom, že okolo roku 2070 bude celý ten pás od Stredomoria cez Blízky východ, cez Indiu až po Indočínu neobývateľný po niekoľko týždňov v roku v dôsledku kombinácie vysokej teploty a vysokej vlhkosti. V tej oblasti žijú 4 miliardy ľudí. Tie 4 miliardy ľudí tam buď zomrú, alebo sa pokúsia niekam dostať. Keďže evolučnou stratégiou človeka ako živočíšneho druhu je migrácia, je naivne si myslieť, že pokiaľ ide o život, niekto zastaví migráciu nejakými plotmi, múrmi alebo niečím podobným. Čiže predstava toho, že zachováme existujúce štáty s nejakými hranicami, s konceptom suverenity a podobne, v situácii, keď 4 miliardy ľudí budú v situácii, buď tu zostanem a zomriem, alebo sa niekam presuniem, je naivná. Ale zároveň vieme, že ak sa takéto niečo stane, tak svet, ako ho poznáme, jednoducho prestane existovať. Prestane existovať z viacerých hľadisk, nebudem to teraz viac rozvíjať, aby som teda ukázal to, čo sa nás týka bezprostredne. To je správa NASA z, tuším, 9. marca, ktorá ukazuje vlhkosť pôdy v Európe k tomu 9. marcu. Veľká časť Európy, dokonca aj obilnica Európy, čelí suchu, ktorému za normálnych okolností by nečelila ani v auguste. Proste, a to teda v marci by malo byť ešte tá pôda taká vlhká, že by sa do nej malo dať siať. Už to ukazuje, že spôsob obrábania pôdy, spôsob produkcie potravín, a ako sa v Európe vyvinul, je neudržateľný. A to ešte nespomínam to, že v dôsledku tej vojny, jednej aj druhej, ktoré teraz prebiehajú, teraz sú nejako pokrývané v našich médiách, lebo celosvetovo prebieha viac ako 50 konfliktov a vlastne Európa aj Severná Amerika čelia nedostatku hnojív, ktoré treba aplikovať práve teraz, aby budúcoročná úroda bola natoľko úspešná, aby uživila populáciu. To, čo bude asi zaujímavé pre vás, viac než to, čo som možno hovoril doteraz, je táto štúdia, ktorá teda pracuje s takými číslami. Je to štúdia z januára 25, takže tiež už asi tie čísla nebudú úplne presné. Ale táto štúdia predpokladá, že pokiaľ tie vývojové trendy budú pokračovať nezmenené, tak v horizonte rokov 2070 až 2090 to bude znamenať pokles globálneho HDP o viac ako 50%. Čo
aj bez tej migrácie, o ktorej som hovoril, bude mať šialené dopady na trh práce, na vlastne čokoľvek, čo je spojené s ekonomikou. Už teraz tie škody z klimatických extrémov sa každý rok rátajú v desiatkách miliárd a tie odhady obetí celosvetovo hovoria o miliónoch ľudí. Čiže to je niečo, čo jednoducho bude musieť byť brané do úvahy pri všetkých plánoch na to, ako organizovať prácu, výrobu, spotrebu. No. A teraz, čo toto vlastne znamená z toho filozofického hľadiska, ktoré je teraz z môjho pohľadu to dôležité, lebo tak samozrejme, pokiaľ je filozofia adekvátna dobe, tak proste sa venuje problémom, ktorým tá spoločnosť čelí a samozrejme, že snaží sa o nejaký koherentný výklad sveta, ktorý berie do úvahy aj poznatky prírodných vied. To, o čom som hovoril doteraz, to sú vlastne poznatky prírodných vied. Čiže filozoficky čo z toho vyplýva? Že teda nemôžeme ten stav životného prostredia ako priaznivý pre existenciu civilizácie naďalej považovať za samozrejmosť. Väčšina našich kultúrnych artefaktov od náboženských kníh cez všetky politické, sociálne teórie vlastne počítala so životným prostredím ako so samozrejmosťou. To je to pozadie, to je to javisko, na ktorom prebieha dráma ľudských dejín. Ale nebrali sme do úvahy, že teraz to javisko vstupuje do deja a teraz sa ukazuje, že to javisko vstupuje do deja veľmi, veľmi významne. Čiže ak má ľudstvo prežiť, tak musí prevziať zodpovednosť za planetárne životné prostredie a musí sa aktívne snažiť o jeho udržanie. Doteraz sme to nerobili. Doteraz sme jednoducho považovali, tu sú zdroje, tie zoberieme a čo nepotrebujeme, to vypustíme do vody, do mora a jednoducho to je beriem, vyhadzujem. To prežitie organizovanej ľudskej spoločnosti teda bude závisieť od schopnosti a ochoty prispôsobiť sa tomu novému klimatickému režimu, tomuto novému stavu. No a je to, niektorí povedia, že prekliatie, niektorí, že požehnanie. Sme vlastne prvá generácia, ktorá vie, čo sa deje a prečo sa to deje. Väčšina náboženstiev vznikala v situácii, kedy neboli známe základné fyzikálne zákony a snažila sa vysvetliť, že prečo sa deje to sucho, alebo tá povodeň, alebo tie požiary a tak ďalej. My vieme, prečo sa to deje a dokonca vieme, že sme k tomu veľmi významne prispeli. A vieme, že urobiť s tým niečo je veľmi ťažké, pretože aj keby sme v tomto momente zastavili produkciu skleníkových plynov, tak bude trvať niekoľko storočí, kým sa planetárny systém vráti do stavu, ktorý sa aspoň trochu podobá tomu, v ktorom vznikla civilizácia. A z hľadiska toho, ako sú ľudia schopní uvažovať a žiadať po ľuďoch, aby zmenili svoj život preto, aby za 500 rokov tu mohol niekto ďalej žiť, je takmer nemožné. Proste tá ľudská kognitívna výbava nesiaha týmto smerom a preto rastie počet autorov, ktorí hovoria, že vzhľadom na túto ľudskú antropológiu je to obmedzenie, ktoré vlastne znamená limit prežitia ľudstva ako živočíšneho druhu. Keď toto neprekusneme, tak vlastne je malá šanca, že by sme to boli schopní prežiť. My máme technologické možnosti zmeniť tie dopady, my máme tie poznatky, ale vidíte, že tie technologické možnosti sa využívajú na to, že vyrábame čoraz rýchlejšie a čoraz efektívnejšie rakety, aby sme čoraz efektívnejšie zabíjali svojich spolužijúcich súputníkov na tejto planete. No, čiže tá planetárna kríza, keď to teda mám zhrnúť, ukazuje, že tie kritériá, ktoré sme považovali za samozrejme, to znamená imperatívu, rastu, kritéria legitimity, skvalitňovanie podnikateľského prostredia, zvyšovanie životnej úrovne, sú vlastne všetky zle zvolené. Všetky sú energeticky a surovinovo príliš náročné a jednoducho z tohto hľadiska sú neudržateľné, keď sa vrátim k tomu konceptu udržateľnosti, to je zbožné prianie. Tam sme sa nikdy nedostali, obávam sa, že sa nedostaneme, ale vo všetkých inštitúciách, vo všetkých inštitútoch, vo všetkých predstavách toho, ako má vyzerať dobre spravovaná spoločnosť, figurujú tieto kritéria. Ale fakticky to znamená, že potom neumožňujú identifikovať tie skutočné priority a už vôbec nie rizika. Je také
taká múdrosť, čo si hovorili piloti počas druhej svetovej vojny, že zostrelí ťa ten, ktorého nevidíš, ktorého ani si neuvedomíš, že proste letí za tebou a ide ťa zostreliť. A my máme nastavené tie hodnotiace kritériá podľa tohto, že my vlastne nedokážeme do tej súvahy toho, čo považujeme za riziká, zahrnúť zmenu klímy, ktorá je produkovaná snahou o lepší život. No, čiže možno to bolo akceptované v čase nadbytku zdrojov, stabilnej klímy a tak ďalej, ale nič z toho už nie je ako samozrejmosť, nič z toho už nemáme. Čiže my jednoducho pracujeme s premisami, ktoré sa ukázali ako neplatné. Keby som to povedal matematicky, no ak máte vstupné údaje zlé, môžete mať potom akokoľvek dobre urobený ten výpočet, ale výsledok bude nesprávny. Čo s tým? Tých filozofických pohľadov na to je pomerne veľa. Ja ich nejdem tu všetky rozobrať, ja ich len veľmi stručne predstavím. O tej udržateľnosti som už hovoril dneska viackrát. Ukazuje sa, že ten koncept je neudržateľný. Ten koncept je skôr zbožným prianím, lebo fakticky ide, a presne to vidno na tom, ako si ten koncept vlastne uniesol ten korporátny svet, všetci sú už udržateľní. Všetci pracujú na udržateľnosti, dokonca trvalej udržateľnosti. No ale fakt je ten, že stále platí tá základná rovnica. Ak chcem niečo vyrábať, potrebujem zdroje energiu. To znamená, musím čerpať z prírody a zároveň pri tom produkujem odpad. Nemáme bezodpadové technológie. Nie sme v situácii ekosystému, ktorý je dôsledne cirkulárny. V zdravom ekosystéme neexistuje odpad. Čokoľvek je výstupom nejakého stupňa života, je zdrojom energie, potravy iného stupňa života. My fungujeme lineárne, berieme niečo, čo vznikalo miliardy rokov, použijeme to v podstate veľmi krátko. Pri plastových obaloch je to úžasné, veľmi často proste ten obal je funkčný pár minút. Kúpim si, dám si, vyjdem, zjem, zahodím. Vybavené. Ale tá ropa, z ktorej to bolo vyrobené, tá vznikala milióny rokov a ten proces výroby zožal obrovské množstvo energie a ja som to používal možno 10 minút. Že toto základné nastavenie jednoducho je mimo toho, čo je udržateľné. Čiže čoraz častejšie sa hovorí o koncepte obyvateľnosti. Vzhľadom na to, čo som hovoril, toto bude kľúčová záležitosť. Nie udržateľný rast, ale udržanie obyvateľnosti krajiny. Hydrometeorologický ústav Slovenskej akadémie vied už pred rokmi vydal takú perspektívu toho, ako sa bude vyvíjať klimatický systém v našej oblasti. A ten ukazuje, že do roku 2050 by sme tu mali mať stredomorskú klímu. Bez toho, aby sme mali prístup k moru, bez toho, aby sme tu mali stredomorskú faunu a flóru. Čiže to, čo zostáva udržateľný ústup, alebo ten koncept nerastu, tomu, čomu sa ja trošku venujem, je ekologická civilizácia alebo environmentálne občianstvo, environmentálna demokracia, čo sú témy na ďalšie samostatné prednášky, takže tým vás nejdem zaťažovať. Tu by som teda mohol o tom, čo by to tá ekologická demokracia mala znamenať. Z môjho pohľadu tá primárna vec je, ak má byť zachovaná nejaká demokratická forma vlády, tak základné zdroje života, voda, potrava, nejaké prístrešie, kde môžete prežiť tie klimatické extrémy, musia byť garantovaným ľudským právom. Ak nebudú, oni nie sú, a ak nebudú, tak to bude znamenať, že prežijú privilegovaní. Prežijú tí, ktorí budú mať prístup k tomuto. A z ľudských dejín vieme, že v momente, ako nastane nedostatok niečoho, tak tí, ktorí sú v spoločnosti vyššie sociálne postavení, majú k tým zdrojom života privilegovaný prístup. A tí, čo sú nižšie sociálne postavení, tí sú ponechaní na pospas osudu. Dokonca existuje koncept, ktorému sa hovorí etika záchranného člna, ktorý úplne otvorene hovorí o tom, že tých chudobných treba nechať umrieť. Ale to už nie je demokratická spoločnosť, ani v náznaku. To je návrat do animality, to je prežitie silnejšieho. No, tuto nie je dobre vidieť, ale tým som chcel skončiť. Táto malá bodka je planéta Zem, odfotená sondou Voyager 1 z okraja planetárnej sústavy. To je jediné, čo máme.
ako hovorí Carl Sagan, toto je to zrnko piesku v nekonečnom nehostinnom vesmíre, na ktorom prebiehali všetky ľudské tragédie, všetky ľudské lásky, všetky ľudské potopy a ktorý dokážeme zničiť našou aktivitou. Alebo zachrániť. Čiže to je tá perspektíva, z ktorej sa ako filozofi dívame na ten problém. A to je odo mňa všetko. Ďakujem, že ste to vydržali sa mnou do konca.